A teraz sa ideme venovať napríklad takej kométe. Ideme sa venovať kométe presne tak a dokonca má kométa aj vlastnú pečiat. Môžem? No, nenahnevate sa? Nie. Pán Vančo je takým patrónom kométy, hovoríme o... Pozrite sa, ako majú perfektnú pečiatku. Hovoríme, alebo budeme hovoriť o kométe, je to v podstate, ak sa nemýlim, taká legenda tatranská, električková alebo vlaková. Vy ste jej patrón, pán Jaroslav Vančo a pán Jan Sabaka z Veterán klubu. Budeme teda hovoriť, vy ste aj tak štilizovane oblečení. Toto už nie je uniforma, ktorá by sa teraz nosila, že predpokladám. Samozrejme, že nie, ale není ani celkom dobová, pretože v tej dobe tí ľudia nemali na tie uniformy, ale vlastne bola tam súkromná dráha, takže vlastne tá používala a súčiastky uniformové buď Rakúska, potom Uhorska. Dobre, a toto sú aké? To sú vlastne, dá sa povedať, ako prispôsobené na tú dobu, na užitú príklad 20. až 30. roky. Toto sú 20. až 30. roky, áno, tieto uniformy. Taký to bol model vtedy. Áno. A odtiaľ pochádza v podstate aj kométa, alebo ona je ešte staršia? Lebo mne sa zdá, že teraz oslavuje 100 rokov, alebo ako to je? Áno, to 100 rokov oslavuje 100 rokov. Bola vyrobená v roku 1912 v továrni Gas Budapešť. Máme to tu aj na tom minidiári a na kalendári. Aj tu na, že? To je ona. Toto je ona. To je práve kométa, slavná tatranská električka, ktorá sa zapísala do dejín histórie železničnej dopravy a teda veríme, že sa zapíše aj naďalej. Dobre, ja inak aj ten názov, že kométa, ako vzniklo, lebo som počul, že vraj ona vlastne bola aj od hrňača okrem iného. No, samozrejme, že keď prišla kométa ako do Popradu a do Tatier, tak začali problémy zimné. Hej, prišli Tatry, prišli veľké zimy, bolo snehu nejak dneska, boli veľké haldy, tak vlastne túto mašinu a trošku upravili na to, že by mohla ten sneh ako odhrňať. No, tak, a pri tej rýchlosti, v ktorej musela pracovať, tak vlastne ten sneh z toho pluhu sa vlastne víril kolo tej mašiny, kolo tej električky. No a ľudia si začali všímať, takže vyzerá ako kométa. Tak tento názov sa tak jemne prenášal roky a my sme sa toho vlastne ujali a dali sme meno kométa. Čiže to je váš názov, čo vy ste akože jej dali teraz. Dá sa povedať áno, lebo sme to prebrali od toho ľudu, ktorý to tak jemne spomínal. No a my sme sa toho chytli a je to tak. Prečo ste sa rozhodli nejakým spôsobom zachrániť práve tento rušeň električkový? Alebo túto električku, lepšie povedané. Je to električka, ktorá, ako som spomínal, je unikátna, je vyrobená iba jedna jediná na svete. Ako jedna jediná bola do Tatier dodaná svojho typu. No a teda, ako som spomenul, prežila tých 100 rokov a ku koncu svojej kariéry zostala nepojazdná. To znamená, pri tej storočnici, namiesto toho, aby oslavovala tých svojich 100 rokov v plnej svojej sile a kráse, tak po zásahu bleskov v roku 2010 zostala nehybne stáť. Takže Veterán klub železníc spoločne so Siemensom a ostatnými partnermi sa bude snažiť túto električku vrátiť späť na kolaje, aby mohla slúžiť. Čiže bude normálne plne funkčná? Áno, bude plne funkčná, prejde takou pologenerálnou opravou. Aha, a vy budete na nej jazdiť, alebo ako to je? No, ja začal som vlastne jediný rušňovodič, ale už sme aj Jankovi zrobili skúšky, takže vlastne to musí mať špeciálne skúšky, áno, špeciálne na ten typ akože vozidla? Na ten typ vozidla, celkovo musí mať ako elektrickú trakciu, ale zároveň aj tam treba určitú rutinu a určitý silu a zručnosť, že by dokázal na tých spádoch vlastne brzdiť takúto súpravu. A je to iné, predpokladám, ako dnešné tie moderné, čo je všetko high-tech, dobre, že z GPS nie je organizované a keď to ide príliš rýchlo, tak to automaticky brzdí. Tam je to také akože iné. Ja neviem, v živote som neriadil. Je to veľmi tvrdá klasika, je to mechanika, myslím ako tie brzdy a takto, že tam treba fortiel na to a vedieť spády, vedieť mať prehľad do trati. Čiže poznať trať. A poznať koľko máme ľudí vo vlaku a tak sa vlastne prispôsobovať. Dobre, a keď už teda bude plne funkčná a spojaznená, bude jazdiť len v Tatrách? Áno, samozrejme, tým, že ona je úzkorozchodným vozidlom. Čiže len na ten typ? Má rozchod 1000 mm, to znamená slúži iba tu pre tú horskú železnicu, pre Tatranskú elektrickú železnicu, z Popradu na Štrbské pleso a z odbočkou do Tatranskej Lomnice, tak práve aj na tejto trati bude jazdiť, slúžiť širokej verejnosti. Áno. A vy ste doniesli ešte aj rôzne rekvizity. Toto ma zaujíma, čo je toto, prosím vás. A kedy sa to používa? To je taká náves, ktorou výpravca upozorňuje rušňovodiča pracovné miesto na trati, aby teda nezabudol, vedel, že na trati sa pracuje. Okay. No a toto je tá naša výpravka známa, ktorú sa dáva odchod, ktorú dáva výpravca odchod vlaku zo stanice. A to je nejaká špeciálna, by som povedal. Je špeciálna, ale je trošku prispôsobená na tie pomery v Tatrách. Aha, akože tatranský čaj, alebo niečo napríklad, také? Tatranský čaj, alebo zahriatie? Ja som si najprv myslel, že to sú aerodynamické diery, viete, keď veľmi fučí, aby vám to nevytrhávalo z ruky. Nie kvôli tomu, má to iné, trošku komerčný má to ako
nádych, ale... Nádych. A kde sú? Počkajte, no však ale veď netvárme sa. Áno. Čiže trošku zo štrbského plesa, keď sa vody naberie, že? Presne tak. A posúva sa. Áno, tých turistov a že by videli, ako vieme aj my žiť, že áno. Nie len český tvrdý alkohol, metový, takže... Tak ale my v Teleráne alkohol zase nepijeme, preto tá voda z plesa. Dobre? Áno. Ďakujeme veľmi pekne páni a držíme palce, samozrejme tých 100 rokov nech vo veľkom štýle oslavuje Kometa a hlavne, aby ste ju dali dokopy, takže bude úplne super a žiadne blesky. Áno, ďakujeme Okay, a týmto vás vítame, keď prídete na hotovú mašinu. OK, tak a opatrne na ceste, tešíme sa. Ďakujeme veľmi pekne a my ideme ďalej. Veľmi milí ľudia teda musí